Je veľmi výnimočný deň, pretože sa podarilo zachrániť zubra vo voľnej prírode, ktorý je zranený, ale tento deň trošku vám naštrbila jedna taká nepríjemná udalosť a to je, že stalo sa čo? Dneska je nádherný deň, lebo sa nám podarilo, dúfam, že sa nám podarilo a že sa tu bude mať veľmi dobre, podarilo sa nám zachrániť zubra. Ale zároveň jedna taká nemilá vec, ktorá mi zase priniesla smutok trošku do mojej hlavy, lebo sme dostali výpoveď z nájmu pozemok, ktorý máme prenajme od mesta, tak dnešným dňom nám prišla výpoveď s 3-mesačnou výpovednou lehotou. Takže toto je také. Aká veľkosť je toho pozemku? Pozemok je asi okolo 30 árov. Čiže je to pozemok, keď nám to môžete teda ukázať, že v ktorej časti sa to nachádza? Pozemok prakticky, toto tu, čo je oplotené po ten domček, tak toto je akože pozemok, ktorý máme prenajme od mesta a ktorý by sme chceli samozrejme odkúpiť. Čiže ide o to, že vy si nedostali výpoveď z časti nejakého, ale všetky prenajaté pozemky mesta ste dostali výpoveď. Áno, výpoveď zo zmluvy. Bez nejakého udania akože dôvodu, takže uvidíme, že čo nás čaká ďalej. Za tie roky, odkedy ho máte, koľko to je rokov a koľko ste tu investovali? Rokov? Neviem teraz presne povedať, ale bude to určite okolo 10 rokov a investície ťažko povedať. Investície, keď beriem, že sme postavili lonžovací kruh, ktorý nás vyšiel okolo 80 000 eur. Keď poviem, že sme začali s výstavbou jazdeckého areálu, ktorý nás stál okolo 50 000 eur. A už nehovorím do výstavby ďalších objektov, či už v rámci svojpomocne, či z úverových prostriedkov, alebo v rámci nejakých projektov. Takže náklady, ktoré tu boli vynaložené, sú dosť značné. A ten prenájom bol na 28 rokov. Okay. A vlastne nikto sa mi predtým, ako prišla výpoveď, nehovoril. Bol som na jednom stretnutí, kde sme preberali a hovorím, dôvodom je posunutie pozemku kvôli realizácii projektu umelej trávy. Pokiaľ by to išlo o to, tak tam je možnosť dohody s mestom. Verím, že budeme mať ďalšie informácie a že to bude riešené tak, aby sme boli spokojní všetci. Okay.